Ahojte priatelia, pozdravujem vás. Dnes máme špeciálny fitcast, pretože mojim hosťom je Mirka Dobiš, Fashion Spy. Čiže určite ju poznáte, 100% verím v to, že ju poznáte. A ja sa veľmi teším, že si prišla. My sa aj s Mirkou osobne aj poznáme a už som sa tešil, kedy prídeš k nám do štúdia a porozprávame sa o niečom trošku inom ako cvičení. A to bude móda. Vítaj. Ďakujem pekne, ahoj Jany, čaute všetci a som veľmi, veľmi rada, že som sa prepracovala až do fitcastu. Ja. Dopracovala si to až do fitcastu, ale počkaj, ty cvi, inak to je super, že pri tých všetkých projektoch, ktoré máš cez Markízu, Jojku a všetky tieto možné veľké projekty, ktoré robíš, si sa dopracovala až k nám do presne fitcastu, takže vlastne už sa dá povedať, že už si všade, hej, už si všade. Mám nádej, že budem ešte viac fit. Ale počkaj, musíme povedať, že ty cvičíš. Alebo cvičíš? Áno, cvičím, ale nedá sa povedať, že úplne toľko, koľko by som mala, alebo koľko by som potrebovala, pretože podľa mňa, čím viac človek má mentálnu záťaž, tým viac musí mať aj fyzickú, aby to bolo v rovnováhe. A stále mám pocit, že to není v tej rovnováhe, že mám viac tej mentálnej záťaže ako fyzickej. Tak to cítiš, tak to teraz pociťuješ. Ale dobre, že si povedala, že čo sa týka toho balancu, lebo s tomu absolútne súhlasím, že všetci ľudia, ktorí niečo aj dokázali a sú takí produktívni vo svojom živote a robia aj mentálnu prácu, lebo tvoja práca je asi hlavne aj mentálna, najmä mentálna, tak musia mať presne aj tú fyzickú aktivitu. Takže ty hľadáš tú fyzickú aktivitu. Ale tak aj presne viem, čo by som mala robiť, ale jedna je teória, druhá je prax. A je to trošku o tých prioritách v živote. A že človek sa do niektorých vecí tak prirodzenejšie pustí a niektoré sú mu zase také, že hľada výhovorky. Ale tak myslím si, že som na dobrej ceste. Ale si na dobrej, však dobre vyzeráš, to všetci vieme, postavu si udržuješ a cítiš sa, aj žiariš. Musím ti povedať, že keď si prišla aj do štúdia, tak si žiarila. Mali sme aj krásnu príhodu, ale to vám potom povieme na sociálnych sieťach, ako sme mali príhodu s tvojim príchodom. Ale je to super príhoda. Každopádne ty si nie len, že si vlastne podnikateľka, ktorá rozbehla úspešne svoj biznis, ale ty si aj mama, čiže mamina. A to je podľa mňa najťažšia úloha, sklbiť to všetko. To znamená, že starať sa o seba, rozvíjať biznis. A to nie je také, že ty si teraz točíš niečo len tak pre seba na Instagrame, pretože ty si začala robiť aj veľké onlineové kurzy a máš veľký projekt s názvom Kapsula. Ano. To som si dokonca vidíšil. Všetko viem, všetko štímam. Musím ti povedať, že klobúk dole, pretože ty si raketovo vystrelila a stále držíš taký trend a asi si aj našla takú dieru na trhu, ktorá vlastne tu nebola. Povedzme si ale, že čo je to tá kapsula? No, kapsula je taký ucelený systém malej kolekcii oblečenia, ktorá rieši outfity na rôzne príležitosti a je vzájomne kombinovateľná. Čiže veľmi jednoducho a laicky povedané, za málo alebo za menej dostanete viac, alebo teda na základe menej kúskov vyskladáte veľa outfitov. Je to 10 základných kúskov a viete s nich vyskladať viac ako 24 outfitov. A s tým, že v podstate ja som modná stylistka profesne a venujem sa tomu v podstate 18 rokov a až s príchodom detí, kedy som zostala na materskej a mala som dve deti po sebe, prišiel do toho COVID a nemohla som možno sa venovať tej móde toľko, koľko som chcela, tak som sa začala venovať sociálnym sieťam a teda robiť tú módu aspoň tam, teda v úvodzovkách aspoň, pretože teraz si tak vravím, že vďaka Bohu. A jednoducho nemám pocit, ako keby, že sa niečo zmenilo, alebo že nejak som vystrelila, že mám pocit, že ako keby tých 18 rokov stále robím to isté, len teraz to tak vidno. Že teraz som ako keby na očiach. No tak my to tak vnímame, lebo mnoho ľudí ťa predtým nepoznalo a zrazu si akože tak vnikla do tohto sveta a začala si robiť projekt za projektom a ľudia si to všímajú. Čiže v podstate dá sa povedať, že sme na jednej vlnovej frekvencii, pretože obidvom ten COVID pomohol a obidvaja sme sa teda našli v niečom a práve, že sme otočili tú kartu, tá, ktorá bola taká nevýhoda, skôr takú výhodu. Cítiš to teda aj ty, takže to bol ten tvoj taký zlomový bod, hej?
Určite profesne, určite áno, pretože v rámci tej módy si myslím, že je veľmi ťažké v malej krajine, ako je Slovensko, jednak preraziť, jednak sa tým uživiť a naozaj, ja som predtým robila veľa takých televíznych projektov, reklám, kampaní, klipov a jednoducho, naozaj, že vždy som bola súčasťou showbiznisu, ale vždy som bola v tom backstage, že nebolo ma vidno. Jasne. A možno, že niektoré veci by boli ako keby zavreté predo mnou. A tým, že v podstate tie sociálne siete umožňujú ísť kožou na trh a naozaj získať si to svoje publikum, svojich ľudí, ako sa povie, tak sa mi otvorili nové možnosti, kde ja viem ukázať možno, že aj to obliekanie do iných, ako keby do iných sfér, alebo tie, môžem robiť tie online kurzy, môžem prísť s vlastnou kolekciou oblečenia. Super. To je úplne perfektné, že ja stále tvrdím, že sociálne siete sú super, len ich nevieme niektorí používať, ale akože sú perfektným nástrojom pre mnohých ľudí, ktorí sú možno šikovní a nedostali tú šancu niekde v nejakých televíznych projektoch alebo v nejakých iných, alebo v printoch, v časopisoch, v módnych časopisoch alebo v nejakých možno fashion show, a že takto sa vedia vlastne ľudia odprezentovať pomocou tých sociálnych sietí. Čiže ty si toho jasným príkladom. Ale nič není zadarmo. Ja som ešte aj naznačoval, pohovoril o tom, že ty si mamina dvoch detí, takže prosím ťa, toto mi povedz, pretože ja si osobne myslím, že táto úloha mať deti teda a byť matkou pripadla vám ženám, pretože my muži by sme to podľa mňa nezvládli, psychicky hlavne. Je to dosť náročné. Ako to ty riešiš? Lebo ono sa zdá cez tie sociálne siete, aj cez tvoj život, že ty si non-stop v práci, ale ty tam musíš naozaj riešiť ešte teda manžela a ešte deti, no a domáce veci. Tak prosím ťa, povedz nám, lebo ja stále na tým rozumiem, že jak je to možné, že 24 hodín. No, musím povedať, že dobre sa to zdá, non-stop som v práci. Ale dobre, a výhodou tejto práce je, že môžu byť všetci so mnou. Takže ja v podstate, moja práca nie je nejak lokalizovaná, že niekde idem a tam musím byť a toto musím a nesmiem. Ja naozaj si všetko riadím podľa nášho biorytmu a chodu našej rodiny. Čiže tým, že máme vlastné štúdio, tým, že robím veľa z domu, tým, že proste všetky tieto moje aktivity sú kompatibilné aj s deťmi, tak oni sú častokrát so mnou, len ich neukazujem. Neukazujem ich práve preto, nie, že by som s tým nesúhlasila, alebo mala by som s tým problém, to vôbec, ja som deti ukazovala, len mám dvoch chlapcov a jednoducho napríklad ten starší je už veľmi citlivý na to, keď ho spájam ako keby s niektorými vecami, napríklad s módou. On je proste fotbalista, on miluje šport, fotbal a on proste nechce prísť do školy, že je, videli sme ťa a jeho spolužiačky, príklad, že sledujú jeho mami. No pre ňu je to ako keby, že trapas. Čiže v podstate on je proti tomu, že mami mňa netočí, že ja ho tam neukazujem, alebo tie deti dávam veľmi výnimočne, ale oni sú väčšinou so mnou, pokiaľ samozrejme nie som niekde na pracovnej ceste, alebo niekde úplne na nejakom evente, ale trávime spolu veľmi veľa času s mužom, v podstate 24-7, pretože spolu robíme. On pomáha naozaj, že so všetkým, a myslím si, že za veľa, alebo za mnohými úspechmi aj projektami je práve on. Len ho nevidno, ale on je ako keby hlava toho, že vymyslieť to. Tak krásne, ale. A možno, super. Že aj ma držať v takej tej mentálnej pohode, aby som niektoré veci zvládala. Lebo myslím si, že pokiaľ má človek naložené možno v rámci toho vzťahu a není OK, tak nemôže tvoriť a vynášať tú energiu ako keby ďalej. To absolútne s tebou súhlasím a je super, že vždy sa jeden z partnerov vie dať do tej role, že pomáha tomu druhému, lebo možno horšie by bolo, keby on teraz povedal, že no, ja to chcem robiť, ja chcem takéto veci robiť a ide proste si riešiť svoje a tam sa potom asi nestretnete v rámci rodiny a v rámci detí. Ani v rámci podľa mňa partnerstva tá rivalita není dobrá, lebo ono to naozaj funguje podľa mňa tak, že buď rastieme spolu, alebo spolu padáme. Ako vo vzťahu nikdy není, že jeden výherca, jeden porazený. Proste jednoducho buď sú obidva spokojní, alebo budú obidva nespokojní. Ako nemyslím si, že to dá sa proste fungovať inak. A myslím si, že toto je taký ten najväčší know-how dlhoročných partnerstiev alebo aj dlhoročne fungujúcich rodín, nájsť ten model fungovania, aby boli všetci členovia spokojní. Možno nie naraz, hej, že každý v nejakej fáze, že tento deň je tvoj, tento tvoj a budúci víkend robíme, čo chceš ty, ale ako keby každý mal priestor na tú svoju realizáciu. Ty si sa ma na začiatku tohto podcastu pýtala, že o čom sa budeme baviť a ja nikdy nemám akože presne stanovené, o čom sa budem baviť, pretože ja nikdy, mňa vieš čo baví? Ja som majster improvizácie, že mňa baví tá improvizácia, že niekde ťa to zavenie, lebo keď si všetko tak pripravíš úplne, že perfektne, jak nemecký manažer a potom zrazu akože ten človek ti dáva niečo iné, toto ma zaujíma.
že ako vlastne vidíš, my sme sa bavili, že budeme sa rozprávať o motivácii a tak, a k tomu aj prídeme samozrejme, ale toto ma viacej zaujíma, víš, ako si udržať vlastne ten partnerský vzťah, keď žena, ty cítiš pravdepodobne, že tebe viacej tá karta ide, hej, že ty si tak raz tá úspešnejšia a všetko ti ide. To nie, že on by nebol úspešný, ale vidíš, ako to teraz, lebo množstvo žien možno má takisto takýto problém a možno ten muž ich doma nechce podporovať, že, určite. Že a prosím ťa, čo ty tu oné a to, ja som chlap a ja to tu musím. U vás to asi není. Je to podľa mňa neustála práca na vzťahu. Podľa mňa neexistujú, že dobré a zlé vzťahy, alebo že Ježiš, ty máš také šťastie, alebo ty si stretla super človeka. To takto nefunguje. Ja si myslím, že to je práca, ako keby, a tak ako pracujeme na všetkom inom, tak treba pracovať na tom vzťahu a ideálne, keď pracujú na ňom dvaja. A ono vždy v nejakej fáze na ňom pracuje viac jeden a viac druhý a vždy je niekto viac spokojný a niekto menej. Ale vždy je to o tom, aby proste tam bola tá nejaká... nejaký proste ten životný cyklus toho, že proste každý vie, že dojde aj na ňho rád. Ono to nebolo vždy tak, ako je to teraz. V minulosti som bola ja práve tá dlhé roky, kedy som podporovala ja svojho manžela. On robil pre nadnárodné korporáty, mimochodom napríklad aj pre LVMH, čo je Louis Vuitton, moje Hennessy a rôzne veľké značky a on v podstate nebol nikdy doma. Ja naozaj, že keď boli deti malé, som bola na ne úplne že sama a ťahala som ako keby, dá sa povedať, za ten kratší koniec, ale to neznamená, že sme boli nešťastní alebo nespokojní. Proste boli nastavené tie role inak. A jednoducho teraz, keď sa tie role ukázali, alebo teda nie, že ukázali, pracovala som na sebe, najprv to bolo z domu, fotila som sa na chodbe, popri deťoch, neviem, a potom jednoducho nejakým spôsobom sme došli do fázy a do bodu, že jednoducho to nebolo udržateľné tá situácia, že ty budeš preč, ja budem robiť a obidvaja, že sa budeme zakladať na tom, že ideme bomby, ale vlastne je otázka času, kedy tu bomba vybuchne. Čiže v podstate ako predchádzať nejakému problému a tak sme si vyložili karty na stôl, plusy, minusy, veci. A rozhodli sme sa teda, že on to vyskúša po 14 rokoch inak ako doteraz a že uvidíme, že čo to dá. Lebo v podstate ako keby do toho korporátneho sveta sa vždy dá vrátiť. Jasne. A zase, aby nám možno neušiel nejaký iný vlak. A ďalšia vec je aj v rámci toho partnerského vzťahu prinášať tam stále niečo nové. Nezakápať možno, nebyť v takom tom móde, že proste ja som mama, táto a funguje nám tu nejaký biznis, kariéra a role a teraz takto umreme. Hej, že niekedy rozumiem, ako keď spraviť zmenu pre zmenu. Áno. Inak tá zmena musí byť akože podľa mňa veľmi príjemná aj pre ňoho, že možno aj on to tak cíti. Neviem, myslíš si, že to tak cíti? Že si to teraz tak užíva? Že doteraz bol ten proste a teraz tak môže tak možno zvolniť? Pomyselne zvolniť? A tak podľa mňa, ono je to taký neboj ten vnútorný boj. Neboj sa, on to nebude počúvať. Keby áno, čau Maťo. Pozdraviť. Každopádne ja chcem povedať, že klobúk dole pred ním. Áno. Pretože to nie každý chlap vie ustať, že proste jeho žena je úspešná, lebo väčšinou my muži sme takí egoisti a také máme veľké chlapské ego, že tak ja proste to ja som tu, akože hej. To neznamená, že on by teraz nebol, že hlava rodiny alebo niečo, ale nie každý chlap ustojí, keď jeho žena je úspešná. Toto práve, že sme nikdy nemuseli našťastie riešiť, lebo ja mám naozaj muža, ktorý má veľmi zdravé sebavedomie a má ho založené na takých iných hodnotách, ako keby vonkajší úspech alebo také tie nálepky, vôbec toto si on nejde a nerieši. Čiže toto sme mali ako keby ľahšie. On práve keď vidí tú možnosť, tak okamžite ide a on má všade ma podporí vo všetkom, všade ma tlačie, keď niekde napríklad do Karlových Varov ma pozval klient, príklad poviem, myslím to bol Rolls Royce, áno, a bolo iba jedno miesto, vrem, že vieš čo máte, že nejdem do Karlových Varov na červený koberec sama a on čo si to musíš, budúci rok ťa zavolajú, že je so mnou. Akože on nemá v sebe veľmi, tú takú obavu a je veľmi s týmto OK. Skôr... Počúvaj, teraz keď to budú počúvať nejaké ženy a teraz to podri sa, vidíš, aký je ten Maťo? Podri sa, on ju podporuje, on je takýto, toto. Počkaj, ale nie, že teraz pôjdu všetky po ňom. Dievčatá, bohužiaľ, táto rola už je obsadená. Dobre, toto je táto. Áno, áno, žiaľ, už je šťastný ženatý. Musíme si aj jeho pozvať, aby povedal. Áno, na druhú stránku. on si práve, že vždy robí srandu, že ja jedného dňa, ako on, že ja urobím backstage toho Fashion Spy tvojho účtu a že to budú čísla. Ale počkaj, ja som ti aj minule, keď sme sa stretli, som ti hovoril, že napríklad tu chýba niečo také, ako ty robíš pre chlapov. Áno, určite áno. To znamená, že on je podľa mňa super kandidát na toto. A nemyslím si, že by jeho by tá móda asi, není on ten typ, že by ho tá móda a vizualita bavila, že on je ako keby viac tak inak orientovaný a nemá úplne rád byť aj taký na očiach. Ale počkaj, však ty ho
obleč, poslal sa mi sem, túto odfoď ho a máš vybavené. Myslím si, že toto je také, že každý z nás má nejaký dar a niečo, čo chce robiť a čo chce svetu odovzdať a myslím si, že toto je úplne cesta, ktorá je mimo neho. Mm-hmm. Že on naozaj miluje vytvárať projekty, posúvať projekty, veľmi mnohým značkám pomáha so stratégiou, s rastom a on je práve ten, ktorý sa teší z úspechov ako keby iných a vytvára skôr taký ten backstage. Super. A v tom sa vie úplne nájsť a nemyslím si, že keď sme boli doma dvaja, ktorí v podstate robíme to isté, že je to zdravé. Aj neviem. Sme sa o tom bavili, no. že by to asi nerobilo dobre. No takže máš založenú krásnu company. Ale ešte by som vlastne k tomu povedala, lebo že či je spokojný. To si zapýtal. Dobre, no. Takže ja akože, neviem, asi nemôžem rozprávať za neho, ale často sa o tomto bavíme, ale naozaj tá zmena priniesla aj plusy, aj mínusy. Mm-hmm. Veľkým, najväčším plusom je naozaj tá nekonečná sloboda a to, že vlastne čas, hej, že naozaj vieme byť spolu, vieme sa rozhodnúť, že ideme teraz, ja neviem, na týždeň niekde alebo na dva, čo v rámci toho bežného korporátneho života človek rieši pol roka dopredu, či niekde vôbec bude môcť ísť. A naozaj nemá tam možno takú slobodu aj celkovo výberu projektov, do ktorých pôjde aj čokoľvek. Čiže v tomto smere je obrovský benefit. A zase na druhej strane mínus je naozaj to, že vlastne on ako vraví, že v tom korporátnom svete človek má na všetko ľudí. Kdežto teraz sme sami, ako keby sami pre seba, že i keď niečo si vymyslíme, tak si to musíme aj zrealizovať, poprípade nájsť ľudí, ktorí nám s tým pomôžu, potom si to odpromovať, potom to predať, zdaniť. Proste celý ten proces, ako není keby to je tak. To one man show. Jasné. A toto bolo pre neho podľa mňa taký ten najväčší, keďže on prišiel z toho úplne že high korporátneho celosvetového biznisu, kde proste to bolo o tom, že mal každý deň 20 konf-callov a proste zadával ľuďom prácu a zbieral výsledky a hodnotil. Zrazu zostal taký prekvapený, že kde sú tí ľudia? Kde sú tí ľudia? A ja stále, že tu som. Takže to si, mnoho ľudí si to predstavuje, že tvoja práca znamená to, že ježiš, sa to dobre hovorí, ona sa ráno odfotí, sa oblečie a celý deň má voľno, ale nevidia tú prácu za tým. Kiež by to tak bolo, Jani. Nevidia tú prácu za tým a ja to viem oceniť, pretože pracujem s týmto. A na to nadviažem, že sú potom dni, kedy si povieš, že fúže, ja už proste, že ne, že už to nedávam, že už je toho fakt strašne veľa a není to stále tá usmiatá Mirka, ktorá sa odfotí a povie, že úsmev je krásny, usmievajte sa. A je tam potom akože určite aj tá odvratená stránka, s týmto sa ako ty vysporiadavaš? Ja dobre, ale čo okolie? Dobre. Tak ono, ja si myslím, že keď niekto povie, že to takto nemá, že je stále v pohode, tak klame. To jasné. A možno, že neklame iných, možno klame aj sám seba, hej? Lebo tu už je vyšší level, že ľudia dokážu aj sami seba klamať. To ale toto nie je, není môj prípad. Ja presne viem, že keď je toho na mňa veľa, kedy mám už ako keby zvolniť, ja mám veľké šťastie na ľudí, čiže som obklopená dobrými ľuďmi, kamarátky, ktoré sa naozaj venujú rôznym dýchovým technikám, jóge, takému, hen takému. A tie už na mňa vidia normálne, že len vojdem a už no, ty potrebuješ vypnúť. Sadni poď si to sem. Predýchať, áno, ideme dýchať, okay. To ti dám olejček. A ja akože prevrátim oči, ale v podstate som za týchto ľudí veľmi vďačná, lebo naozaj ma držia v takej tej mojej nejakej harmonii a veľakrát vždy majú pravdu. Čiže naozaj, že keď povedia, že treba zvolniť, tak si spravím ten deň voľná a tak, lebo ja som typ človeka, ktorý necíti únavu ani problém, nevidím v ničom bariéru, ja proste vidím cieľ. Takže tá cesta, ideš. Áno. Ja si poviem, že toto a toto, takto a takto chcem, lebo proste vidím v tom zmysel a ako už neprihliadam moc na také tie detaily. Lebo ja si myslím, že každý máme, niekto má tie soft skills, také tie mekšie techniky komunikačné, empatické, neviem aké, ja som skôr taký ten hard skills, taký ten, že výkon, výsledok a proste práve preto si myslím, že sa musím obklopovať ľuďmi, ktorí nie sú ako ja, ale práve naopak, ktorí ma doplnia tými inými. No dobre, ale keď sa dostaneš do toho stavu, asi doma a nemáš po ruke ani oleček, ani kamarátku, ani nikto, ktorý by ťa, dokonca ani tvoj manžel není doma, ani nič a ty sa ráno, ráno sa nezobudíš a je tam väčšinou, tak počas dňa sa dostaneš do stavu, že je toho na teba veľa, tak máš takú nejakú svoju mantru alebo niečo, čo si tak povieš, alebo že možno tak urobíš, alebo že proste kedy sa pomyselne z tej sračky dostaneš hore a si povieš, že ne. Mirka, idem. Áno, ono, v podstate ja som si presne kvôli tomuto dala aj jedno jediné a myslím prvé a posledné tetovanie, čo mám a mám tu, že grateful. A to je, že vďaka alebo vďačnosť za to,
že v podstate vždy si uvedomím, že to, čo ty vnímáš, Mirka, ako problém, za to, o tom iní ľudia snívajú. Že tvoj problém je pre mnohých ľudí sen. To, že ty proste nestíhaš teraz urobiť 16 rozhovorov, ktoré si naplánovala, alebo 35 postov, alebo niečo, to nie je reálny problém. Ako keby, že vždy si to rozanalizujem, že keď sme zdraví, máme kde bývať, máme sa radi, akože o nič nejde. Aj keď ono to znie veľmi múdro a že toto pomáha, nepomáha to vždy. Jasné, že nie, lebo ten problém ako keby v ten daný deň alebo v tej danej chvíli sa zdá obrovský. Ale tak snažím sa vždy myslieť na to, že vlastne sama som si tú cestu vybrala, snažím sa neupadať do takej tohoto pocitu obete alebo krivdy, čo väčšina ľudí, čo, aspoň teda žien, čo môžem sledovať, robia, že teda, že im nemá kto pomôcť a toto je zlé a to je zlé a na všetko som sama. Taký ten cyklus, lebo vždy si poviem, lebo ja veľakrát presne mám to, že proste veľa som si toho zobrala na seba, že proste mám veľa tých projektov, veľa... No ale počkaj, ty ich reálne aj veľa máš. Však teraz sme sa... Hej, teraz bavili sme sa pred podcastom. V dnešný deň, keď to natáčame, tak koľko máš rozrobených projektov? Akože mnoho. Televíznych projektov, len číslo povedzme. 6? No, tak 6 televíznych projektov rozrobených, okrem toho, že teda ešte máš svoju prácu a svoj online biznis, okrem toho teda, že si manželka, čo je takisto rola, alebo pracovať na vzťahu, ako sme sa bavili, treba každý deň, to neznamená, že teraz som manželka, už mám vystarané, toto si môžem odškrknúť a už sa o manžela nestarám. Asi mamina. To znamená, že to je veľmi veľa práce. Hej? A není pre teba to je možno tak si zvyknutá, že to je že úplná pohoda a niekto naozaj má problém s tým, že vôbec začať. Že niečo urobiť. Prvý krok. Áno, tak ako mnoho ľudí, keď sa mnou stráví jeden deň, tak je z toho zhrozený, že to takto každý deň má, že to som mala pohode dneska voľno, nie? Tak ako unavený je z toho, že je len s tebou, že? Áno, presne, okay. Lebo ja vždy buď telefonujem, píšem mail, alebo a väčšinou 5 veci naraz, alebo niečo delegujem, alebo som ešte s deťmi do toho, ale ako vravím, že nie som úplne na to sama, ten manžel mi vlastne so všetkým pomáha a veľa tých projektov je takých, že oni súvisia. Že ako keby, že není to, že rôzne stoličky, na ktorých sedím, alebo rôzne ako keby roly, ale naozaj to súvisí. To spojitko je tá moda a vlastne odovzdávanie ako keby toho dlhoročného know-how. A či to už robím pre nejaký televízny projekt, alebo pre nejaké online školenie, alebo pre korporátne nejaké dress kody, alebo niečo, tak v podstate je to isté a iba to vlastne modifikujem. Čiže dobre, nemám pocit, tak, že... Áno, je samozrejme, že robíš stále s módou, že nie si raz kaderníčka, potom make-up artistka a potom robíš módu a krajčírka a potom vo voľnom čase spievaš. A inak spievaš? Ja vôbec neviem spievať. Ne? To je jedno moje veľká achilová peta. Obrovská. To ma len tak napadlo, že možno sa dozvieme niečo. Že si sa niečo nechcel, aby si o čom dňa spieva. To by bolo katastrofálne. Ale vráni sa teda k tomu, že ak teda príde takáto vec, či máš teda nejaké také, okrem toho, že teraz si uvedomíš, že je dobré, že áno, bavili sme sa o tom, že môže to znieť ako klíše, že poďakovanie, že som šťastná, toto, ale že či máš nejaké také možno ešte, čo ti pomáha, možno hudba, vieš, alebo možno si dáš dobrý drink, alebo ty sa možno pekne oblečená. Inak ty si stále pekne oblečená. Takže... Ježiš, práve že dnes som... Hej, ja myslela, super, že... strašne. Áno, volala mi, inak počúvajte, volala mi Mirka, keď ideme... Prosím ťa, mám len sveter na sebe, že je to v pohode, že toto... Hovorím, ja neviem, že... Nie, ja som volala, že... Ideme aj obraz alebo len zvuk, lebo ja som bola v tom, že len zvuk, však podcast to je zvuk a potom som si pozrela fitcast a že ideme aj na obraz a ja svetri od zubára, ale tak myslím si, že ľudia ma radi uvidia aj tak úplne, že bežnú obyčajnú, lebo není to o tom len, že som vždy nafrndená. Áno, jasné. Ale že som normálny človek, ktorý naozaj, že keď má voľno, tak to nerieši. Akože nie... Ale podľa mňa ty si stále dobre oblečená. Akože ja som ťa ešte nevidel, že zlú oblečenú. Áno, tak to dúfam. Ale není to, že áno, tým, áno, ale není to, že by som sa snažila overdressed, ako keby, že ohúriť oblečenie. A jasné. Že ja sa obliekam preto, aby to bolo, že prakticky je funkčné, aby ma proste, aby som sa dobre cítila, kapsula. Aby to dobre vyzeralo, presne kapsulovo, ale nie som ten typ, aj keď prídem niekde na akciu, na event alebo kdekoľvek, že chcem zaujať tým oblečením, že teda nejdem si ten styling ako keby tak výpravne alebo možno teatrálne, ako by sa očakávalo možno od nejakej modnej stylistky, ale ja som práve ten taký minimalista. Dobre, a tým pádom sme došli do ďalšej takej sféry, o ktorej by sme sa mohli baviť, že čo sú také, že dnešné trendy. Ale že skôr také, že keby sme mali poradiť slovne možno ženám, ako by sa možno mali obliekať
dnes, vieš, možno v dnešnej dobe, že čo je také trendy? Možno nie, že ani farby, no, ono... ale vlastne nebudem ťa navádzať k ničomu, lebo vôbec o tom nič neviem, absolútne, lebo môj odev je akože športové oblečenie, to je môj odev. A tak to aj najlepšie vyzeráš. No, vieš čo, ja si myslím, že najväčší problém dnešnej módy je, že nosí sa naozaj všetko. Mm-hmm. A keď prejdete aj si obchody, alebo ponuku, alebo jarné trendy si vygooglite, lebo však vieme si všetko nájsť, tak zistíte, že sa nosí aj denim, aj volány, aj pásiky, aj minimalizmus, ale aj okázalosť, aj sieťka, aj zahalené, aj proste odhalené. A teraz tie ženy majú z toho guláš, hej? Že jednoducho, že OK, kde začať? A tak začnú chodiť po obchodoch a nakupujú, čo sa im páči. A tu je kameň úrazu. Že vy máte vlastne potom ako keby niekoľko metrové šatníky, hej, že plné oblečenia, ktoré sa vám páči, ale ktoré proste vzájomne nefunguje. Z toho vzniknú proste cirkusové outfity alebo proste naozaj, že Sodoma Gomora, jak sa hovorí. A myslím si, že najlepšia rada je nájsť svoj vlastný štýl. Ono to znie hrozne klišoidne, lebo že no tak čo je môj štýl? Ale každý sa v nejakom oblečení sa nejak cítite. Mm-hmm. Hej, ja keď sa oblečiem ako etno, hej, nejaké vzory a také tie prírodné farby a tak, tak ja sa cítim normálne, že som odišla, že tu nie som. Že to nie si ty. Že to nie som ja. Keď sa oblečím nejak možno, že sexy, tak všetci mi povedia, že bože, a ty takto dobre vyzeráš, že ty máš aj dobrú postavu a tak, ale cítim sa ako keby, pre mňa to je... akože nie som že to ja odhalená, nepríjemne, nemám rada ako keby pozornosť ľudí, ktorí sa zameriavajú na moju vonkajšiu, ako keby obal. Ja mám rada, keď sa ľudia so mnou bavia ako s človekom a riešia so mnou iné témy. Čiže v tomto sa necítim dobre. Keď som vo farbách, mne pristanú veľmi farby, výrazné farby, vtedy naozaj vyzerám najlepšie. Počkaj, ja som ale... to podľa mňa ešte ani nevidel vo výrazných farbách. Ja vždy, keď niekde ideme niečo fotiť, tak vždy mi donesú červenú, zelenú, modrú a keď si to oblečiem, všetci hovoria, že vyžiarite. A vrajím, áno, ale zase nemám pocit, že som to úplne, že ja. Čiže môj osobný štýl, príklad, viem, že najlepšie sa cítim zemité farby, čierna, biela, strohý, minimalistický, až by som povedal maskulínny štýl. Ale to je môj štýl. Každá žena môže mať ten svoj. Sú ženy, ktoré absolútne žiaria v etno, potom sú divy, ktoré sa narodili a zrodili pre teatrálne outfity, ktoré naozaj, keď dáme do čiernych šiat, tak oni akože sú v tom úplne, že nudné, nevýrazné, ešte sa aj zle cítia. A to, ako sa cítime, to aj vidno. Čiže nájsť svoj štýl cez ten pocit, hej, že ako sa cítim v tom a potom vlastne nakupovať ako keby v rámci toho štýlu tie kúsky. Lebo keď ja budem mať plný šatník etno alebo boho štýlu plus basic, tak mám outfity na celý rok. Takisto, keď budem mať rada farby, tak kupujem tie farby plus basic. Basic znamená ako keby základné džíny, základné sako. Ten basic by mal mať každý kapsulu. Áno. Ideálne od Fashion Spy. Ideálne, nech sa páči. Nerobíme reklamu. Inak dokonca my sme, my môžeme inak tu robiť reklamu, ja koľko viem. Chceme. Môžeme ja tu rozprávať. My sme dokonca, aj keď sme robili naše jedálničky, a to ešte bolo v roku 2019, tak ja som to tiež nazval... nechcem to teraz tak akože rozprávať, že kapsulový jedálniček. To ešte naozaj, tak sme to nevolali sme to, že kapsulový jedálniček, ale ja som to vlastne hovoril, že urobíme takú názov. Pracovný názov, že zoberieme 50 potravín a z nich budeme tvoriť jedálničky, ale vždy iné, aby ľudia nemuseli riešiť nákupný zoznam v obchode, že nakúpia si a z toho to vlastne varia. A takto to funguje presne aj v rámci týchto mojich šatníkov, že ja začnem ako keby od toho úplne, že basicu teraz, že učím tie ženy, že keď si typ postaví jablko, lebo je jedno, či máš 50 kg alebo 90, typológia postavy nepustí. Dá sa to mierne vyformať, čak to vieš zase ty ako odborník, ano, ale jednoducho tie veci, kde sa nám ukladá tuk, či sa ukladá, alebo teda či máme najvýraznejšiu časť tela, stehna, zadok, alebo či sú to plecia, to tam zostáva bez ohľadu na nejakú váhu. A dá sa to len jemne korigovať, ale výrazne korigovať sa teda oblečením. Čiže ako keby vždy prihliada na tú typológiu postavy, aký typ postavy som, hej, tak keď som typ postavy jablko a mám veľké brucho, tak nebudem si kupovať, ja neviem, prestrihnuté šaty a opasky a podobné, aj keď nám to príde vtipné, ale ja proste sa pozriem okolo seba a tie ženy sa naozaj neobliekajú podľa svojho typu postavy. Si tak trošičku profesionálne deformovaná. Ja som absolútne deformovaná. Ja som živý príklad deformity v tomto smere.
Hej, úplne. Lebo aj ja, hej, tiež no. Idem niekedy si a poviem, no ty by si mal začať cvičiť, o ty sa hrbíš, môj zlatý, no tak ty sa vystriviacej. A máš to aj ty, že? Ja to mám od malička, ja si pamätám momenty, kedy som začala chodiť sama do školy autobusom, asi 9 rokov som mohla mať, nejaká tretiačka, a celú cestu autobusom, ktorá trvala čo viem pol hodinu, som trávila tým, že som si pozerala každú jednu ženu v autobuse a riešila som, že čo by som zmenila, ako by som zmenila, aké vlasy, čo by som jej obliekla, že ja som bola veľmi vizuálny typ od rodenia a myslím si, že toto je môj ako keby najväčší dar, že dávať veci do harmonie, mm-hmm. aj tie, ktoré mm-hmm. zjavne sú ako keby neharmonické alebo stratené, tak ja v tom nájdem nejakú krásu. Ako naozaj, že či je to, ale není to len o tej móde, je to vlastne aj v rámci dizajnu. Ako myslím si, že tá vizualita, keď ju človek má, tak je vo všetkom. Wow, skvelé. Takže... Bola si tá, ktorá si prezliekala babiky. Ja non-stop. Non-stop. Aj som ich strihala, žiaľ. Ale iba raz vždy. Už potom im nenarastli vlasy. Ale bohužia. Takže vlastne kaderníčka z teba nejdi, bohužia. Ale stále čakám. Ďaká Bohu, ďaká Bohu. Nie, toto ti sedí. Keď by som sa vrátil ešte teda, aj sme to pekne načali, že čo by si odporúčala tým dievčatám, že aby vlastne si to trošičku upravili a podľa takého pocitu vnútorného našli svoj štýl. A toho to veľmi... sa držali. A to bez ohľadu na trendy. Že? Mm-hmm. Nie, lebo ono naozaj tie trendy, keď to sleduje človek, tak iba nerobí nič, iba kúpuje a keďže proste... potom nakupujete lacno a veľa. No a toto, prepáč, toto musím, lebo túto myšlienku som si chcel podržať, že hovorí sa, alebo že držíš sa aj ty toho, že nie sme tak bohatí, aby sme si kupovali lacné veci? Určite áno, lebo ono to funguje, tá kapsula napríklad, alebo teda kapsulové obliekanie ako také, vám ušetrí brutálne veľa nielen energie, času, aj proste miesta, lebo nepotrebujete obrovské šatníky, ale stačí vám málo. Ale najmä peňazí. Lebo keď napríklad ženy nakupujú, tak nakupujú tým štýlom, že vidia sa ako jedno, druhé čierne. A teraz jedno má zlaté cvoky a volán a je také ňuňu a stojí, ja neviem, 100 euro. A druhé sa ako je jednoduchý basic tiež za 100 euro. Tak ktoré si vezmu? Každá jedna si bere to zdobené, také neviem aké, a každú sezónu je iné. A zrazu máte plný šatník, ja neviem, zdobených, vzorovaných sák. A keď niekde idete, tak proste... Aj tak si ho nemôžeš dať. Nemôžeš dať, lebo nemám k tomu čo, lebo sa to nehodí, lebo tu mám cvok taký, tu je zlatý, tu strieborný, tu je volán, tu je a celý je to cirkus. Ďalšia vec je, že keď kupujete veľa, lebo chcete mať aj farebné, aj iné vzory, aj vlastne iný štýl, tak kupujete väčšinou lacno. Lebo nemôžete si kúpiť, ja neviem, sako za 500 euro každý mesiac. Hej. Jasne. Čiže v podstate kúpite si za 50. Dajme tomu v nejakom reťazci. A keď máte plnú skriňu reťazcového oblečenia a kadejakého takého basicového a idete niekam, tak vy teraz hľadáte, nemám si čo obliecť, lebo nič špeciálne tam není. A v podstate potom sa tak aj cítite na tej akcii aj všade. Je lepšie kúpiť naozaj, že povedať si, že môj štýl je, ja neviem, toto a toto a do môjho štýlu mi ide takéto sako a našporiť si naň, kúpiť si ho a nosiť ho aj 5 rokov. A mať proste vždy, keď si ho oblečím, výnimočný pocit, lebo viem, že to je proste, že buď na mieru robené, alebo pekné, alebo špeciálne. Ja keď dostávam napríklad kompliment na oblečenie, tak vždy je to oblečenie, ktoré presne mi sedí na môj štýl a ktoré bolo pre mňa vyrobené. Málo kedy dostanem ako keby nejaký kompliment na niečo trendové. Hej, wow. Že... Ale to máš absolútne pravdu. Teraz som sa nad tým zamýšľal, že vlastne hej, mať v šatníku taký ten základ, ten basic a doplňať ho. Ja som si to, teda my muži samozrejme, že ideme trošičku tak pozadu možno s tou módou, respektíve neriešime asi až tak tú módu, lebo sme takí, že možno v tomto jednoduchší. Však už menší tlak je na vás. Áno, menší aj tlak je na nás, ale tak aj Steve Jobs už vlastne dávno hovoril, že on mal len jeden outfit a v tom chodil, lebo ušetrilo mu to ráno spústu času, že čo si oblečiem. Napríklad ja viem, čo si ráno oblečiem, nemusím to ráno riešiť, lebo idem do športového, hodím sa do toho a som v pohode. Ale športové oblečenie je tiež veľmi kapsulové, lebo ide všetko k všetkému. Tam to je ako keby jeden štýl, športový. Áno. Ale keď teraz akože niekto by mal, že športový štýl, taký štýl, hen taký štýl, nemaký štýl, ale nosil by ho normálne na deň, tak tiež má v tom guláš, lebo nemôžeš si dať My Protein tričko a k tomu nohavice zo Zety a topánky, ja neviem aké, lebo to je smiešne, ale ženy tak chodia. Aha.
Že ako keby veľakrát, keď sa aj stretávam s tým, že a nezhodnotíte nám styling do modnej polície, tak ja sa strašne tohto bojím, lebo nechcem byť ten zlá sudička, kritik, whatever. Ale proste ja to vidím. Vidím, že to sú štyri rôzne štýly, jedno je etno, jedno bolo také a áno. Potom sa ženy ohradzujú tým, že ale móda je hra a treba kombinovať podľa toho, ak sa nám to páči, ale áno, pravidla porušujeme, ale porušujeme vtedy, keď ich poznáme. Čiže ja keď chcem jazdiť mimo cestnej premávky, keby mimo pravidiel, tak najprv ich poznám a viem, koľko si môžem dovoliť. Ale ženy módu porušujú alebo tie pravidla porušujú barzako a vlastne oni to ako keby ani nevidia. Ale to už sú také veľmi, myslím si, že v našich zemepisných šírkach je aj zbytočné nejak úplne módu riešiť, lebo u nás sa tá móda ani nevytvára, ani nejak my neudávame trendy. Cítiš myslím to si, tak, že stojíme, hej? Nie, že sme takí bezvýznamnejší, ako keby v rámci toho, že nebudeme sa baviť, že toto nie sme v Paríži, alebo v New Yorku, alebo niekde v Taliansku, kde naozaj sa tou módou dá živiť a žije to tým a jednoducho je tam úplne dôraz, že u nás je to veľmi okrajové, veľmi také ako keby... A stále to také dehonestované, neviem, degradované. Rozumiem. Kde ty bereš, prosím ťa, inšpiráciu? Lebo aj ty sa musíš niekde inšpirovať, lebo každý človek, ktorý niečo vytvára, sa niekde určite inšpiruje. Určite áno. No ja milujem severskú módu veľmi, lebo to sú takí ako keby minimalisti a skôr dôraz na takú kvalitu a na možno to spracovanie materiály, ekologickosť. Čiže, ale nie som úplne zase taký ten eco planet lover, že by som teraz išla úplne len týmto. Ale prihliadam na to a tá severská moda sa mi asi páči tak najviac. A samozrejme, no klasicky, pozerám si vždy Fashion Weeky, mám také nejaké svoje obľúbené účty, ktoré sledujem, čiže tú inšpiráciu ako keby hľadám, ale veľmi málo ma ovplyvňuje ako keby v mojej vizualite alebo v tom, čo robím. Lebo ja som si povedala, že ja robím to, čo robím pre ženy. Nerobím to pre seba. Není to o tom, že ja sa teraz poobliekam a chcem ukázať všetkým, aká som úžasná, štýlová a krásna. To nie. Ja proste zoberiem to biele tričko a nahrám im video, čo s tým tričkom vieme urobiť. Áno, všimol keby... som si, že ty robíš rôzne takéto krátke videá, že ako si to tričko upraviť, že nielen dať si ho na seba, ale že keď ti nesedí, trošičku si ho zalomíš, upravíš. Presne podľa typu postav, alebo možno, že ktoré sú tie basic kúsky, ako si vyberať kúsky, aby boli kvalitné, čo je tá kvalita vlastne pri akom kúsku, aký materiál. Čiže také skôr edukatívno, možno, že trošku tie ženy naučiť to, čo pre mňa príde akože úplne bežné a prirodzené, tak ako tebe pri cvičení. My sme ti vďační muži, pretože na druhej strane my zase sa chceme pozerať na krásne oblečené ženy vkusne, teda, že si povedia, no tak táto pozrieť sa, do gabana prišla. Vieš, a vieš, koľko ešte aj ušetríte potom? Vidíš, aj to, koľko ušetríme. No, koľko ušetríte? A ešte mi ale povedz, prosím ťa, že také, že najväčšie, že modné, že fopa, že úplne, že čo si niekde, nemusíme menovať, nemusíme toho človeka, akože môžeme, ale tak. Ale máš také, že čo ti tak utkvelo v pamäti, že si povedal, že tak toto je, že strop. No, ja si myslím, že každá jedna vec a každý jeden štýl má svoje opodstatnenie a uplatnenie, že to je, že aj keď je niečo totálne, že gíčo, alebo niektoré značky robia kolekcie, ktoré sú pre mňa, že pre Boha, ale sú ľudia, ktorí sa pre toto narodili. Dobre, a majú to, áno, ale samozrejme. Čo ja nemôžem ako keby... že čo je pre mňa non-go, alebo čo nepríde, tak taká možno, že taká tá vulgárnosť na hranici s takou... Som myslel, že povedal, že kroxy, alebo niečo. Nie, v pohode, kroxy. Kroxy si oblečiem, čo budem. Niekto mi hovorí, že kroxy, to je hrozné. Že či ty máš proste niečo také, že ja neviem, teraz trepnem, že dobre, že športová súprava s mokasínami napríklad. Ja neviem, to som si vymyslel. Neviem, prečo ma to napadlo. To by som si asi tiež nedal. Tiež, akože ono v tej móde naozaj sa tie trendy menia a je to také, že nie. Čo sa týka kúskov, nie skôr takého celkového stylingu, že ja naozaj, keď niečo je také, že absolútne nevkusné, až by som povedala vulgárne, preplácané v kombinácii s nejakou možno vizualitou, že naozaj je teraz trend upravovať esteticky všetko na tých ženách. Ja som ináč porodkyňa v MIS a tohto ročnej a dievčatá, čo sa nám tam prihlásili, tak už v 19 rokoch väčšina z nich bola upravená plastickým chirurgom a naozaj mali veľmi veľa zákrokov na tvári. Čiže myslím si, že toto není ako keby ten smer, ktorý vytvára pre generáciu dobrý vzor ďalšiu. Určite. Aj celkovo, že tá... Lebo ono, čo vyzerá dobre v 20-ke, tak vás dobehne v 40-ke a bude to veľmi smutný príbeh. Absolútne súhlasím. Čiže toto sú tie veci, ktoré pre mňa sú non-go, ako keby, a keď je to spojené ešte s takou
nevedomosťou a že nevizualitou, že ešte vlastne ten človek si na tom zakladá, lebo že je to také pekné. A ja dokonca som od takýchto dám občas dostala také nevyžiadané spätnú väzbu, že teda Mirka, veď vy by ste boli taká pekná žena, vy máte taký potenciál, keby ste sa trošku lepšie obliekli. A ja, že, a ja, že áno, a že jak super, lepšie. A že jak lepšie. A no, tak krásšie šaty ukázať, veď aj tie prsia, veď vy máte a celkovo. A ja, máš, že, no to je pravda, máš ich. No a vtedy tak viem, že tak toto je pre mňa také, že tu viem, že tam ani človek neporadí, ani nepomôže, že to len odísť. Ale tak pozri sa, sociálne siete, ako sme na začiatku povedali, že sú super, ale na nich tiež by mal byť tzv. Vodický preukaz, že čo sa smie a čo sa nesmie. A ty sa stretávaš určite s tým. A som rád, že si dala takúto fajn vec. Máš ešte niečo, čo ti tak niekedy prišla, nejaká taká správa, že proste, ale podľa mňa toto je strop, keď ti niekto povie, že ty, čo sa tým živí, že mala by si sa lepšie obliekať. Áno, toto je také, že úplne som si tak uvedomila, že OK, že tú pointa ušla. Ale ako ja musím povedať, že ja mám iba ženy, 98% žien, lebo v podstate tam je content len pre ne. A mám veľmi, veľmi dobre ako keby nastavené tie vzťahy, si myslím, že sú také, že pozitívne, že vnímajú to, že pre nich niečo robím a že sú veľmi milé. Jediné, čo sa mi občas stane, keď niekto, alebo to som mi raz napísala jedna pani, že Mirka, že nepáči sa mi na vás, že sa moc predvádzate. Tak som odpísala, že ako sa to prejavuje, že sa predvádzam, že čo ako keby konkrétne vadí. No, že na tých fotkách, že stále sa fotíte. A vrajím, že a jak mám ako keby odprezentovať prácu alebo ukázať na tých sociálnych, že sa, tak potom opísala, že no neviem, ale tak menej sa predvádzať. Aha, okej. Okay. Tak som inak to je niekedy že taký možno syndrom, že ľudia len chcú niečo povedať a komentovať, lebo vedia, že si s tebou píšu, možno chcú len začať nejakú tému. Necítiš to tak? Ja to tak aspoň vnímam. Áno, určite. Ono, ja stále sa držím toho, čo mi prizvukuje stále môj couch dookola, že to, čo ľudia hovoria, nevypovedá o mne, alebo teda o tom mojom živote, ale o nich. Proste každý si projektujeme tú realitu podľa toho, aký sme my. Hej? Keď niečo ja hovorím a niekto povie, že určite klame. Lebo pre ňoho je bežné, že možno, že klame a bežne očakáva aj od iných, že klame ten človek. Alebo možno, že keď niekto proste sa strašne filtruje na tých sociálnych sieťach, že vyzerá inak v realite a inak na Instagrame, tak proste si pozrie môj profil a povie, jo, aj no tak tá musí byť ako naživo vyzerať, toto je určite filtrovaná, lebo on to robí, tak to očakáva, že to robím aj ja. Čiže veľakrát si poviem, že to, čo píšu tí ľudia, to je ich realita. To jednoducho nemá nič so mnou a nech akokoľvek ja sa budem správať, tak sa nezavďačím a v podstate ja tu ani na to nie som. Hej, že ja nie som tu na to, aby som sa niekomu zavďačila, ale na úplne iné veci. A aby sa dozdala tú svoju prácu. Ďalšia vec je, že možno niekedy človek irituje druhých ľudí nie tým, čo robí, ale už len tým, že je. Lebo ono to je naozaj hlboká myšlienka, ale keď si to človek zoberie, najmä napríklad my v rámci aj môjho manžela, nežijeme úplne štandardný život v tých partnerských roliach, ako sú na slovenských pomeroch, alebo v slovenských pomeroch nastavené. Hej, že muž je hlava rodiny, rozhoduje a povie, žena proste sa stará o deti a proste, že tam není tá úplná rovnocennosť. Takisto, že je tam veľa takých rolových vecí, ktoré my možno úplne štandardne nesplňame. A čo je ale na druhej strane dobre, pretože ja to absolútne kvítam. Určite áno, ale niekoho. Keď si dneska myslíš, že toto je nastavenie nejakej rodiny, tak sa absolútne mýli. Áno, hej. Ale niekoho to môže iritovať. Už len tým, že to vôbec existuje. Tým, že možno, že vie, že to pre ňoho je nedosiahnutelné, alebo že to je alebo nesprávne, ako každý môže mať k tomu nejaký postoj. Čiže veľakrát a ja nemusím nič urobiť a môže to niekoho iritovať. A možno nejaký taký nás aj teraz pozerá a keď chceme dať nejaký taký message, taký tvoj, že k tomuto. No ono, ja si stále myslím, že 100 ľudí 100 chutí, každý sme úplne iný, každý potrebujeme niečo iné. Proste sú ľudia, ktorí sú šťastní v submisívnej pozícii, sú ľudia, ktorí sú despotickí, naopak sú ženy, ktoré chcú celé dni váriť, potom sú karieristky, ktoré nechcú mať deti a všetko to je v poriadku. Netreba nikomu vnucovať možno ten svoj model, svoj názor a vždy sa pozrieť na seba. Ono, na tých sociálnych sieťach by sme sa mali obklopiť ľuďmi a vecami, ktoré s nami rezonujú, ktoré sa nám páčia a vytvoriť si tú bublinu, aby keď ráno vstanem, sa teším, zapnem si to a dá mi to niečo. A, takže ja napríklad nerozumiem tomu, že niekto sleduje niečo, čo ho irituje.
alebo čo ho vytáča. Že toto sú tie pre mňa ako keby veci, lebo ja keď niečo proste ma, mi to nič nedáva, alebo ma je to unfollow, doby, idem. Proste dávam si ľudí, ktorí ma inšpirujú, ktorí mi niečo pridávajú, alebo teda chcem vidieť, že čo idem dnes variť, tak sledujem kuchára na recepty, chcem si zacvičiť, chcem sa pekne obliecť a toto tam sledujem. Teraz si to úplne krásne zhrnula, počujem, my by sme mohli ešte ďalšiu hodinu rozprávať, no, úplne perfektné. A je toto taký pekný message na záver, že to, čo nechcete sledovať, nesledujte, a chcete nejakým spôsobom žiť, žite, nepočúvajte spoločnosť, ktorá vám hovorí, že toto je nejak nastavenie spoločnosti, alebo partnerský vzťah, takto by to malo byť. Keď chcete byť úspešní, choďte si za svojím ako ty. A musím vám povedať všetkým, že Mirka je takisto ako na Instagrame, vyzerá aj skutočne, nemáme tu žiadne filtre, nikto nám to tu neupravuje, nič, máme to tu naozaj takto reálne. Ďakujem veľmi krásne, že si prišla. Neskutočne si to vážim, pretože viem, že si vybukovaná a ja dúfam, že prídeš opäť, aby sme sa mohli porozprávať o ďalších veciach, pretože ešte veľa, veľa tém ma potom zaujíma. No ale my sa teraz pre dnešok lúčime. Toto bola Mirka Dobiš, Fashion Spy. Keď chcete, choďte na jej Instagramový profil alebo máš aj web stránku, kde sa vedia ľudia dozvedieť. Áno, samozrejme, tam si vedia pozrieť aj online kurzy a to je www.fashionspy.sk. Takže priatelia, modu vnímajte cez srdce, cez dušu a obliekajte sa tak, aby ste sa cítili vy dobre. A sledujte Fashion Spy. Majte sa krásne. Čaute. Ahojte.